Máme ženu 25, dostala zákaz. Je alergická na arašidy a soju. Já vím, čo je. Má Ludvíkovu angínu. Já tě milujem, doktor Brabec. Já milujem teba, doktorka Blanárová. Viete niečo na riaditeľa poisťovne Radosť, čím by sme ho vedeli pritlačiť k múru? Ja už nesom tým, kým som býval. Vyhlásia pátranie, keď sa Turčan neozve 24 hodín. Vieš, kam ju môže odviesť za 24 hodín? Nemôžem teraz, operujem. Nie, Hana, v tomto stave nemôžeš operovať, nepustí ťa. Ja sama, áno. Krváca to. Čo mám? Oblečte ma. Nemocnica. V útorok o 20:40 na Jojke.